čo obsahuje vlastne všetko. Čo všetko obsahuje toto balenie? OK, návody. V čom to máme? Čeština, slovenština. Rozmýšľam, kupované z typa, presne. Aj tá skúšačka bola kupovaná z typy. OK, štekrik na kontrolu zásuviek. OK. A tu máme krokodílky. Nie, toto je klasické meranie. Tiež má závit. To znamená, že sa tam bude dať niečo ešte namontovať. OK, toto bude na zavesenie. A tu sú tie krokodílky, tak predsa áno, závit. Takže toto sa dá dole. Namontujú sa krokodílky. No, ideme na samotný meračik. Tento je takto pekne v gumičke strčený. Čo je 6 batériek. A Ačka. OK. Takže to je vlastne iba takto. OK. A z obidvoch strán musím. Takže sa nevyklápa. Dobre, múdrejší. Tak ako... Tak, no. Sa to nestalo milióny, takže nemôžeme čakať niečo extra. Takže, toto je ten základ. Ideme, namontujem si do neho baterky, urobíme prvé spustenie, ale... Tak, no. Taštička je celku sexy. Tak, máme vlastne, to je popruh vlastne, ktorý sa dá sem. Máme na meranie, klasika na zastrčenie, plus dajú sa namontovať krokodílky, tu si asi ukážeme. Takže, krokodíl, poď sem. Takže, toto z druhej strany, takto. Sem, krytka dole a tu už je pekne vidno, že tam je závit, to znamená strčí, zakrúti a drží. Tým pádom to nevyťahnete, nejde to tak ľahko. Toto je dobré. Ostatné majú také napichovačky, ale pri takom silnejšom počiahnutí to vyťahnete, takže toto sa nebude dať tak. No a prevedenie tohto káblu. No, niektorí písali, že to je ako detská hračka, ale nie je to až také zlé. Takže toto je Uni UT526. No, nachystal som si baterečky, lebo tie boli pekne zabalené. Takže šrobík vymontovaný, kryt otvárame. Takto to vyzerá. Tiež dobré Lego. No ale ideme strkať baterečky. Plusko. Na toto meranie by som bol celku aj zvedavý, pretože test izolačného stavu, pretože musí vám to, keď testujete, tak musí vám to tých 500 V do toho kábla pustiť. Takže to si potom vyskúšam. No ale tak zatiaľ aby som si vlastne pozrieť aj manuál. Že nie, ale my chlapi spravili pozrieme manuál až na konci, keď to nefunguje. Slabá batéria, PEPN, ostane napätie, uzemnenie, rozsah, návod, meranie kmitočtu, herce. Aha, takže máme na každé meranie je tu návod, to je dobré. Napríklad tu návod na použitie, RCD, malo by sa dať prepínať, áno, miliampére. 300 mA, 10 mA, 30 mA. Napríklad ja mám doma 30, to znamená, keď to dám na 10 mA, tak by mi to nemalo vyhodiť prúdový chránič, pokiaľ je fajn.
No dobre, to si potom urobíme, ale zatiaľ návod na použitie. Návod na použitie tiež v celku super, pekne všetko rozkreslené, každý postup. Takže ok. Návod na použitie, ako nám to baterky. No toto sme už spravili. Takže zatiaľ to, ja to hodím, potom si to skontrolujeme. Ešte vlastne krabičku sme zabudli. Rozpisy. Mohol som povedať cenu, ale teraz v tej rýchlosti 160 to bolo. Asi tak plus minus. Tu zase nechcem klamať teraz.